Tak samozrejme chcem zagratulovať víťazovi po veľmi fair play stretnutí. Domáci vyhrali zaslúžene a vlastne od prvej minúty nenechali na pochybách, že ich forma stúpa. My sme prišli s veľmi omladeným tímom, už som tu hovoril kolegom, že dve hráčky z základnej šestky, jedna je na seminári trénerok v Katare, pivotka Sandra Kuti z rodinných dôvodov odcestovala do Maďarska, čiže to sú dve veľmi dôležité hráčky v našom tíme. Takže máme tu dnes 8 dorasteniek, ale napriek vynikajúcemu výkonu Poruby som nespokojný hlavne s obrannými fázami v prvom polčase a útočná činnosť v celom zápase zlyhávala. Nakoniec sme to neprikrašili ani sedmičkami, ktoré nám doteraz išli. Čiže výsledok je jednoznačne zaslúžený a nám neostáva nič, len sa chystať na ďalší zápas. Ja som rád, že sme nadviazali na ten výkon z minulého týždňa a že hlavne ten vývoj toho zápasu nám umožnil zapojiť čo najviac kočiek do toho diania, aby sme ušetrili trošičku nejaké sily, že v stredu hráme ďalší zápas, ale ako z mojej strany spokojnosť, vyskúšali sme si v druhom počase nejaké ďalšie varianty, ktoré sme riešili počas toho prechodného obdobia, takže u mňa spokojnosť a dúfam, že v stredu na to nadviažeme.